Odpočinutie večné daj všetkým zosnulým, Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. Každé telo je ako tráva a všetka jeho krása ako poľný kvet. Tráva uschne a kvet odpadne, keď ho ovanie Pánov dých. Tráva zoschne, kvet odpadne. Boh rovnako aj dnes dáva rovnaký príkaz svojim prorokom a robí to preto, že miluje svoje deti a nechce, aby sa ako ovce hnali do priepasti a smrť bola ich pastierom. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou, Tvoj prúd a Tvoja palica, tie sú mi útechou. Pane, tu sú moje ruky, vlož do nich, čo Ty chceš. Vezmi si z nich, čo Ty chceš. Veď ma tam, kam Ty chceš. Vo všetkom nech sa stane Tvoja vôľa. Zmysel môjho života je v tom, že žijem svoj vlastný život a nechávam žiariť Boha v tomto svete svojim jedinečným spôsobom. Prosím ťa, Pane, veď v Teba dúfam, nech nie som zahambený na veky. Vysloboď ma, veď si spravodlivý, nakloň ku mne svoj sluch, ponáhľaj sa a zachráň ma. Buď mi skalou útočišťa, opevneným hradom mojej spásy. Všemohúci a milosrdný Bože, je darom Tvojej štedrosti, že Ti môžeme dôstojne a chválihodne slúžiť. Prosíme ťa, daj nám silu premáhať prekážky na ceste do prisľúbenej blaženosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen.